Vítajte u nového videa. Dneska tu máme 6 2023. Máme tu figurku koula, ktorú som si otvoril, pretože už som toto video skúšal predtým, ale zasekol som sa a nemohol som sa zaseknúť pri videu. Máme tu Všetko on je, komiks, 2 super plagáty a už ani nebudem chodiť cez tie hádanky, pretože nie sú zaujímavé a tak a proste ale takto to proste prejdem, že čo tu je. Komiks. A máme tu takýto plagát. Pokúsim sa ho dostať von. Dobre, dostal som ho von. Tuto sa mi to trochu vylomilo, pretože to neviem dostať von poriadne. Máme tu celý tým a Niu. A na druhej strane máme plagát Zejna, kde proste nejaké scény zo 16. a 15. sezóny asi, neskôr z tej 15. A tuto máme proste ninja. Chcel by som povedať, že toto by bolo krajšie, keby tam boli iné farby a tak. Ale toto sa mi trochu viacej páči. Sa mi páči tá modrá farba a tak, takže podľa mňa je toto lepšie. A toto by som povedal minule, že je lepšie, ale teraz keď to mám takto vybraté, tak viem, že toto je lepšie. Dám to na bok. Ideme sa pozrieť na figurku. Takže tu máme figurku. Počkať, nemal som to mať kola? Mal? Aha, ja som sa pomýlil. Pretože táto figurka je z inej knihy. Je z tejto knihy a keď chcete vedieť, že ako som túto knihu zrecenzoval a ako sa mi páčila táto figurka, tak sa môžete pozrieť na môj YouTube kanál. A keď už ste tam a páčia sa vám moje videá, tam môžete rovno dať aj odber. A mám iba jedného odberateľa. Čo je divné, pretože na mojom videu mám 100 zhľadnutí, ale žiadny odberateľ. Takže keď už ste pri tom, tam mi môžete dať odber. A teraz môžeme rovno ísť na figurku. Takže tu máme figurku koula. Je taká obyčajná. Jediná zvláštna vec, ktorá tu je meč. A páči sa mi toto kladivo. Ešte sa môžeme pozrieť, že ako vyzerá pod maskou. No pod maskou má proste nahnevanú tvár a tu má taký už klebok, alebo neviem. Viacej sa mi páči asi nahnevaná tvár, ale neviem. A toto dáme na bok. A počkaj, zabudol som na komiks, tak si ešte prečítam komiks. Takže tu máme komiks, je to o tom, že ľudia sú na stromoch, žijú na stromoch, pretože sa boja potopy. Tak tam proste žijú. Dajú ich na svoju vlastnú loď. Jay príde a spýta sa koula, že či mu nepomôže s niečím. A tí ľudia, ktorí žili na stromoch, si postavujú svoju vlastnú loď, kde žijú. Prišiel tam Soto a chce po nich, aby vykradli nákladnú loď. Potom tam prídu ninjovia, zastavia ho a zoberú Sota a dajú ho a zaviažu ho na svoju loď a Jay tam príde na svoj na Julianov ostrov, či jak sa volá ten typeček, ktorý postavil Zejna. Spomína na časy a asi preto tam zostal. A ešte tam našiel echo Zejna, čo je nice. A proste odtedy tam zostal. Až do sezóny 16. Takže to je koniec tohto videa. Chcel by som spraviť recenziu aj na tento časopis, ale nechce sa mi.
Takže to spravím neskôr. Takže to spravím asi nejaký iný deň. Uvidíme sa na budúce a ahoj.